Všetci sa pýtate, že či mám novú frajerku. A ja hovorím, že áno, mám. A keby len jednu, dokonca dve. Jaké kombičko? Toto je ranné kombo. Ideme dneska že skúsiť nové fitko, ktoré sa volá... Jak sa volá? Nepamätáš si? Vôbec, kamo. Legia Fitness, áno, otvorili v Petržalke nové fitko, ktoré je že vraj dosť dobré. Tak ideme to skúsiť, omrkneme to, ale nemôže chýbať, že predtréningový suplement. Takže, jedna odmerka za Miša Beníka. Nech je mu zem ľahká. To je čo za mým proste. Druhá odmerka za koho? Druhá odmerka bude za Ego Freestyle, ktorý predviedol na iShow Speed streame. Telenovela, hlavne tam si ten obraz, ktorý pozerám teraz do noci, ráno, večera spolu, pozíciou, celú tú dobu, Takže rip. Ideme cvičiť zase push tréning, tak jak v každom videu, lebo všade za každým, keď mu poviem iný deň, že nech ideme točiť, že nemám na teba čas, Braško. Takže vždy to vyjde na cecky, na ramena, na triceps. Takže na tomto kanále uvidíte už iba tento tréning. Jeb systém, more dělej nové, kup si čornej a nech to za to vysvět buď čavo. Kokos, konečne dobré fitko, preto sme sem išli, daj to tam. Aha. Neviem ani na čo som si bral tašku, stačí mi peňaženka, dneska dáme, že... Šťukanicu riadnu. Že šťukanica do zlyhania. Denis, si bol v kasine niekedy? Fakt, že nie? Tak nevieš, o čo prichádzaš. No, akože, že prvé pocity sú, že čo ti je. Kámo, brutálne to tu vyzerá. A šatne boli aké, kámo. A to je dostal smutné. Idem cvičiť. Nakoniec dáme, že chrbát som sa rozhodol, hej. Nech není furt to isté. Taký som ináč horúcom je z toho kombička, čo som si zadelil. Veľmi, koľko sa teším, že má normálne nadchlo a fitko výzorovo, chápeš, že proste vyzerá to tu dobre, kámo. Otestujeme, uvidíme, zhodnotíme, ale čo sa tu týka akože že výzorovo, že my sme vyšli po schodoch a obidva sme zostali či. No? Dobre to je, dobre to je. Vyzerá to tu už veľmi pekne. Koľko sa cítim taký dehydratovaný. Dehydratovaný? Mám elektrolyty. Vejnej Galaxy. Rodiveri späť. Mňam. Mňam. Vejnej Galaxy elektrolyty, áno, presne tak. Ja mám doma že 4 opasky, reálne 4. A nenosím si na tréning ani jeden. Nevadí, však vyskočí platnička. Ináč nemôžem hovoriť moc hovadiny vo videách, lebo každé video pozerá moja mamina s babkou vždy v nedeľu na obed, takže... Ak som ťa niečím sklamal, tak sa ospravedlňujem, to iba zo srandy hovorím veci. Zdravím babku. Ahoj babka. To je pre teba. To je fatality, chlapci. Ne, to je Petržalka. Pozrite na šadesové kuty dneska. Nie, dneska fakt ne. Dneska nemôže byť na kamere, kamo. Fakt akože 9.00 som sa zobil, 9.30 si bodovať. Nie. A čo ti to, akože keby si stal neskôr, tak sa ti kuty napravia? Tak si umiem vlasy a vyzerá, že mám viacej vlasov. Dobre, ako hodnotím fitko? Momentálne má vlasy ako Homer Simpson. Ako hodnotím fitko? No takže chcem ísť cvičiť niekedy už. To porovnám, že čo je najbližšie môjmu diku, hej, akože hrúbkovo, ale asi pôjdem iba s lánkom.
toto fitko je leg day optimálne, kamo, tam je výťah. A to asi není pre nás, že ne? Úplne som spokojný, strašne dobre sa mi cvičí. Takže určite toto není posledné video z tohto fitka. Jedine, že by mi zase majitelia napísali, že som že v živote už sem nedojde. Hlavne sa tu dá dýchať, to je veľké plus v Bratislave, že sa dá vo fitku dýchať, lebo vo veľa fitkách býva teraz cez letné obdobie, že dusno, teplo, odporne. Nemôžem si dať hlavu, vieš? Jaj. Musím aj hlavu. Jak si tu mám dať, že hlavu, keď neviem? Lebo toto sa nedá posunúť a keď chcem byť na tom hrudníkom, tak musím mať takú hlavu, alebo nie, že by som robil... Vieš, lebo keď mám takto hlavu, tak je to neoptimálne, lebo som inak, chápeš? Nič, že odhodnoť tréning. Keby ti zacapkám monitor, či čo to je? Filter? No. Tak si ho utrem. Fakt? No a? Či môžem ti tam dať úplne, že stlačiť palcom? Môžeš. Fakt? Stlač to, no jasné. 500 €. Nie. Priatelia, Petržalka, najhoršia kola na svete, čo existuje, toto ináč kto pije okrem Shadesa, ste úplne mimo, toto je taký humus, kto si dá túto kolu je úplne že mimo. Sedíme si tu pred fitkom, majú tu aj kaviareň, takže brutál. Akože fakt, však som to hovoril veľakrát, ja som veľmi spokojný s týmto fitness centrom, určite ho navštívim ešte raz. Jak to komentujem? Kámo, ne, dobre som si zacvičil, dobrú náladičku mám, kámo, pekné, milí ľudia, dokonca keď sme pozdravili, tak aj odzdravili, to sa tiež nestáva moc často vo fitkách bratislavských. Carnity nevieme, či majú. Opýtali sme sa, Shades má rád ten nápoj, ten Carnitin, taký ten ochutený. A Shades sa na recepcii, no tam v kaviarni, tam slečný spýtal, že či majú Carnitin a typka, že čo? To čo je? Tak aby sa necítila blbo, ja som to zahral, že Shades nevie o čom rozpráva, že nespal 2 dní. Kamo! Fungujeme, Denis. Chlapci, ale viete, že kamoši vás môžu opustiť, priateľky vás môžu opustiť, rodina vás môže opustiť. Automat ťa kedy opustil, mi povedz. Vieš, že hodil si tam evričko, nemal si už peniaze, ale on tam zostal stať, chápeš? Aj keď si nemal peniaze, on tam proste stojí na tom jednom mieste. Čiže z toho znamená, že treba iba gambliť, používať anabolické steroidy a to je všetko. Odkedy vyšla Funko Popka Dexter Morgan, tak som na love skoro každý jeden víkend a snažím sa nájsť proste Dexter Funko Popku, lebo som si povedal, že neobjednám si ju cez internet, hej, že musím ju kúpiť proste, že v kamennom obchode, to som si dal také pravidlo s Funko Popkami, lebo keďže si ich môžem objednávať cez internet, tak nemám peniaze a mám milión Funko Popiek, hej. Takže ideme sa pozrieť spolu, že či nájdeme, že či šťastie vystrelí a keď ne, tak smola. Ja by som chcel túto, ale že v životnej veľkosti. Môžem sa spýtať náhodou takúto, ale že v životnej veľkosti? Poprosím nekamerovať, dobre? Ach ja, ospravedlňujem sa. Tunak je predajca. Aha, kto? Myslíš, že ťa niekto bude poznať? Ne, čo si? Myslíš, že ne? Asi som crazy, že chcem dobiť vesmír, že chcem dobiť scénu, mojim hlasom si to vezmi. Čau. Si obrovský. Ja? Aha. Kámo, vôbec. No dobre, počkaj, túto by som chcel takúto. Ale že by... Ale pozri tu.
Kámo, ale ja by som potreboval takú, že by na mňa rozprávala, ale že by hovorila, že všetko bude v poriadku, že všetko bude dobre. Nemáš takú? Okay. Objavil som tu takýto pohár, hej, že silno uvažujem na to, že spravím, že zase zlý nákup a že budem v tom miešať pretréningovku. Vy ako predajca mi ako poradíte? Pane, vravel som vám, že žiadne kamery, poprvé. A myslím, že tam by si vedel dať ono, také 3 skupy by išli. 4 podľa mňa určite. Ovládol som svoje tajné myšlienky a nekúpil som si pohár za 42 €, ani žiadnu fankopopku, takže som veľmi hrdý na seba, že som ušetril. Ušetrené, zarobené, že? Presne tak. Toto je výzva pre všetkých. Keď nájdete niekto fankopopku Dextera Morgana, tak mi ju môžete kúpiť ako darček. A ja som ti chcel. hej, tak budeme mať 20 Dexterov Morganov. Je to sranda, jak sa, že všetkoho bojíme v živote, urobiť hociakú akciu, hociaký krok dopredu, kvôli tomu, že sa bojíme, že nejakým spôsobom zlyháme, ale potom je potrebné si uvedomiť to, že celý život je reálne, že je strašidelný, keďže nevieme, že aké naše akcie budú mať dopady. Takisto ako keď chcete niečo spraviť a bojíte sa toho, že čo vám povedia ostatní na to a pritom viete, že chcete to spraviť kvôli sebe, ale kvôli názoru ostatných to nespravíte. Ale je potrebné si uvedomiť to, že to robíte pre seba a že to vy chcete urobiť nie kvôli ostatným, nie kvôli vašim rodičom, nie kvôli vašej priateľke, nie kvôli vašim kamarátom, ale kvôli tomu, že to chcete vy sami. A veľa ľudí má proste problémy s tým, že aj keď robí to, čo ich baví, tak to ide strašne pomaly a majú pocit, že stagnujú a že sú na jednom mieste. Ale úprimne vám poviem, že je lepšie ísť niekam pomalými krokmi, lebo aj keď idete tými pomalými krokmi, tak dojdete stále ďalej ako ľudia, ktorí nerobia tie kroky vôbec a boja sa spraviť ten krok vpred, ako ste spravili vy. Urob ten prvý krok, urob to, čo chceš ty, nie to, čo chcú ostatní, venuj sa tomu a keď máš ty pocit, že to má zmysel a keď to teba baví a keď to teba naplňa, tak nemáš reálne nad čím rozmýšľať. Úprimne ja mám strašný problém s tým, že čokoľvek dosiahnem, tak neberem ako nejakú výhru, aj keď by som sa na to pozrel zo svojho starého ja a bolo by to pre mňa nereálne, že niekedy niečo v živote také dosiahnem. Ale je veľmi ťažké sa cítiť šťastný a spokojný za svoje činy alebo za svoje výsledky, keď celý život o sebe pochybujete. Ale na druhú stranu je to vec, ktorá veľa z nás ženie dopredu a vďaka ktorej sa vieme stále posúvať. Hej, že keď niečo dosiahneme, tak nie je to pre nás dostatočné. A koľkokrát som sa v živote ocitol v situácii, kedy som si myslel, že už sa nedostanem ďalej, že toto je proste koniec, že som fakt nevládal a bol som zúfalý, bol som smutný a reálne som mal chuť, že na všetko sa vykašľať. A keď si zoberiem, koľkokrát sa stala v mojom živote takáto situácia a pozriem sa, že reálne som zase tu, som stále tu a som o niekoľko levelov ďalej, tak si proste poviem, že v niektorých situáciách treba iba vydržať. Takže treba iba vydržať a treba veriť v to, čo robíte, že má nejaký zmysel. A keď nie pre ostatných, tak aspoň pre vás. Reálne sa nechcete zobudiť jedného dňa, budete mať 80 rokov a poviete si, že mohol som to vtedy skúsiť. Je lepšie skúsiť a popáliť sa, ako neskúsiť a ľutovať, že ste to neskúsili. Lebo aj keď vám prídu niektoré veci nereálne, tak stále je tam tá veta, čo keď. Čo keď sa to stane, čo keď to vyjde a čo keď budete môcť robiť to, čo vás baví celý život.